Milé dámy, vážení páni, práve dozneli tóny francúzskej piesne speváčky Alice Donna. Jej pieseň z roku 1984 bola inšpirovaná neuskutočnenou reportážou francúzskej televízie, keď filmárni chceli spraviť interview s Alexandrom Dubčekom, ale nebolo im to umožnené. A tak ho aspoň nasnímali v jeho záhrade pri práci a pieseň nazvali Le Jardinier de Bratislava, v preklade Bratislavský záhradník, ktorú venovali Dubčekovi a roku 1968. A teraz mi dovolte, aby sme prešli k samotnému spomienkovému podujatiu. Srdečne vítam hostiteľa dnešného podujatia, ministra zahraničných vecí a európskych záležitostí Slovenskej republiky, pána Ivana Korčoka. Taktiež vítam našich mimoriadnych a vzácnych zahraničných hostí, bývalého prezidenta Rakúskej republiky Heinza Fischera a pána Pavla Rychetského, predsedy Ústavného súdu Českej republiky. Vážené excelencie, milé dámy a páni, som rád, že sme sa aj v tomto pre podujatia nepriaznivom pandemickom čase mohli stretnúť pri vzácnej jubilejnej príležitosti, ako sú narodení nášho slovenského politika, ktorý je známy aj mimo hranic našej krajiny, a hlavne tam, je to práve Alexander Dubček, ktorý by sa 27. novembra 2021 dožil svojich stých narodenín. V rámci dnešného programu vám teraz predstavíme krátky film z dielne rezortu diplomacie Medailónik o jeho živote. Alexander Dubček. Narodil sa 27. novembra 1921 v Uhrovci. O 4 roky sa aj s rodičmi, ktorí sa ako členovia družstva Interhelpo podielali na budovaní komunizmu, presťahoval do Sovietskeho zväzu. Do Československa sa vrátil v jeseni 1938, krátko po podpísaní Mníchovskej dohody. V roku 1939 vstúpil do komunistickej strany Slovenska a v roku 1944 sa zapojil do Slovenského národného povstania. Pôsobil vo viacerých robotníckych povolaniach, až v roku 1949 začal dráhu politického pracovníka. Následne prešiel viacerými nižšími i vyššími stranickými postami v Bratislave a Banskej Bystrici. V rokoch 1955 až 1958 absolvoval vysokú školu politickú pri Ústrednom výbore komunistickej strany Sovietskeho zväzu v Moskve. Po ukončení štúdia stúpal v stranickej hierarchii stále vyššie. 8. apríla 1963 bol zvolený za prvého tajomníka Ústredného výboru komunistickej strany Slovenska. Takmer 5-ročné pôsobenie v tejto funkcii v období označovanom ako Slovenské predjarie výrazne ovplyvnilo Dubčekovú politickú kariéru. V spoločnosti rástla nespokojnosť so starou politickou reprezentáciou, prebúdzala sa kultúrna inteligencia a silnilo národno-emancipačné úsilie. Keď v strane vrcholila kritika Antonína Novotného, boli už Dubček a jeho prívrženci presvedčení o nevyhnutnosti zásadných reforiem. Po rezignácii Novotného bol Dubček na začiatku roka 1968 zvolený za prvého tajomníka Ústredného výboru komunistickej strany Československa. Jeho osoba mala byť kompromisom medzi reformným a konzervatívnym krídlom KSČ. Reformná časť okolo Dubčeka sa pokúsila sformulovať obsah obrodného vývoja v akčnom programe komunistickej strany Československa, prijatom v apríli 1968. Jeho cieľom bolo odstránenie nedostatkov socializmu sovietského typu, jeho prispôsobenie domácim podmienkam, liberalizácia a poľučtenie dogmatického režimu. Zachovával síce vedúcu úlohu strany v spoločnosti, prinášal však zvýšenie slobody prejavu, tlače, zhromažďovania, opatrenia v ekonomickej oblasti, ako i snahu o federálne usporiadanie štátu. Dubček sa stal symbolom obrodného procesu a jeho najpopulárnejšou tvárou.
Vývoj v Československu sa ale stretol s otvorenou nevôľou ostatných socialistických krajín na čele so Sovietským zväzom. Napriek všetkému Dubček veril, že Sovietský zväz sa neodhodlá k vojenskej intervencii. Udalosti 21. augusta 1968 boli preňho obrovským šokom a sklamaním. Krátko po invázii vojsk Varšavskej zmluvy ho sovietská tajná polícia spolu s ďalšími členmi vlády a vedenia KSČ uniesla do Moskvy. Hoci jeho pozícia bola slabá, bránil československý reformný vývoj. Po tlaku Dubček a československí predstavitelia okrem jedného 26. augusta 1968 súhlasili s podpisom tzv. Moskovského protokolu, ktorý zvrátil obrodný proces nastúpený na začiatku roka. Dubček síce ešte 7 mesiacov až do apríla 1969 zostal prvým tajomníkom ústredného výboru komunistickej strany Československa, ale celý demokratizačný proces socializmu s ľudskou tvárou bol zastavený. Od apríla do októbra 1969 nasledovalo jeho pôsobenie vo funkcii predsedu federálneho zhromaždenia a od januára do júna 1970 krátka veľvyslanecká epizóda v Turecku, po ktorej bol vylúčený z komunistickej strany Československa a verejného života. Od vtedy až do odchodu do dôchodku v roku 1981 pracoval v západoslovenských štátnych lesoch. V skutočnosti bol väzňom na slobode. Štátna bezpečnosť ho pozorne sledovala. Počas normalizácie sa Dubček nespreneveril svojej životnej filozofii, odmietol akúkoľvek sebakritiku a obhajoval reformný proces. Napriek izolácii nemlčal. A hoci sa nestal súčasťou antikomunistického disentu, poukazoval na porušovanie základných ľudských a občianskych práv v krajine. Po nástupe perestrojky Michaila Gorbačova v roku 1985 sa vrátil do verejného povedomia. V novembri 1988 mu Univerzita v Bologni počas oslav 9. výročia svojho vzniku udelila titul doktor honoris causa. To bola prelomová udalosť a predzvesť návratu Dubčeka do politického života. K nemu prišlo počas nežnej revolúcie, na ktorej sa aktívne zúčastnil. Po zmene režimu patril k hlavným kandidátom na post prezidenta Československa. Ním sa však nestal. Zostal mu post predsedu federálneho zhromaždenia. V posledných rokoch života Dubček prekročil tieň reformného komunistu a prešiel na pozície sociálnej demokracie. Jeho životnú dráhu ukončila predčasná smrť následkom dopravnej nehody. Alexander Dubček zostáva jednou z najvýraznejších osobností moderných slovenských dejín. Hodnoty, ktoré vždy presadzoval, ľudskosť, sociálna spravodlivosť, tolerancia či vlastenectvo sú aktuálne aj dnes. Milé dámy a páni, zhliadli sme krátky dokument, ktorý nám veľmi krátko priblížil život Alexandra Dubčeka, človeka s veľkým srdcom a ľudskou tvárou. O jeho mimoriadnom význame aj pre našu zahraničnú politiku vám viac povie hostiteľ dnešného podujatia, minister zahraničných vecí a európskych záležitostí Slovenskej republiky, pán Ivan Korčok, ktorého rád pozývam na pódium. Pán minister, nech sa páči. Ďakujem veľmi pekne pánovi Stanislavovi Sikorovi, historikovi Historického ústavu Slovenskej akadémie vied, ktorý nás prevedie týmto spomienkovým podujatím. Vážený pán prezident Heinz Fischer, vážený pán predseda Ústavného súdu Českej republiky, pán Rychetský, vážení hostia, milí priatelia, excelencie, dámy a páni, dovolte mi privítať vás na pôde Ministerstva zahraničných vecí a európskych záležitostí pri príležitosti oslavy nadchádzajúceho 100. výročia narodenia Alexandra Dubčeka. Zároveň chcem povedať, ako mi je ľúto, že sa musíme stretávať v takto obmedzených, limitovaných podmienkach, kedy si myslím, že osobnosť Alexandra Dubčeka by si zaslúžila oveľa väčší počet tých, ktorí by sa prišli, aby si prišli pripomenúť život a pôsobenie tejto významnej osobnosti Slovenskej republiky. O to srdečnejšie vás vítam všetkých, ktorí tu dnes môžete byť a osobitne chcem ešte raz privítať pána prezidenta Rakúskej republiky Heinza Fischera. Vítajte, pán prezident, ako aj pána predsedu Ústavného súdu Českej republiky Pavla Rychetského. Vítajte, pán predseda
Obidve sú to vážené a významné osobnosti, ktoré poznali Alexandra Dubčeka a veľmi sa teším na to, že sa podelia o spomienky na tohto veľkého predstaviteľa, pretože mali možnosť sa s ním osobne stretnúť. Rezort diplomacie a ja osobne považujem za dôležité pripomenúť si toto výročie, lebo Alexander Dubček bol a zostáva najznámejším slovenským politikom v medzinárodnom meradle. Stal sa legendou dramatického vývoja v našej časti Európy v období studenej vojny. Je to tak preto, lebo jeho politika, ale aj prístup k veciam verejným nadobudli hlboký ľudský rozmer. Ľudia to silne vnímali a práve pre dovtedy nevídanú úprimnosť v politike Alexander Dubček bol uveriteľný. Niekto poznamenal, že bol v tom pohnutom čase našich dejín jediným politikom v strednej Európe, ktorý sa na ľudí usmieval. Vtedajšie geopolitické pomery nepriali realizácii jeho politických ambícií, ktorým dominovala demokratizácia a sloboda. Dával ľuďom nádej, že aj neveľký štát a jeho národy môžu dokázať veľké veci. Alexander Dubček ako vedúci predstaviteľ štátu v druhej polovici 60. rokov svoj politický boj nevyhral. Avšak stal sa jednoznačným morálnym víťazom. Naša skúsenosť z roku 1968 má však hlbší odkaz. Problém nebol v generácii 68. Ašpirácia a túžby tejto generácie po slobode boli rovnako silné a rovnako autentické ako tie, ktoré zopakovala generácia 89. Problém 68 nebol v tom, že by Slováci či Česi mali latku slobody a demokracie nastavenú inak než iné národy. Politický počin Alexandra Dubčeka z konca 60. rokov môže časť politického spektra z dnešného pohľadu a poznania hodnotiť ako projekt, ktorý bol nerealizovateľný a otvorene sa spomína aj zlyhanie. Socializmus ľudskou tvárou sa nepodarilo vybudovať, lebo vtedajší režim bol nereformovateľný a v roku 68 ešte dosilný na to, aby volanie po slobode potlačil. November 1989 znamenal aj pre Alexandra Dubčeka a jeho najbližších koniec represie. Dočkal sa opätovného spoločenského a politického uznania ako predseda parlamentu spoločného štátu. Žiaľ, tragická nehoda na jeseň 1992 znemožnila, aby sa podielal na ďalšom demokratickom vývoji Slovenska. Z tohto pohľadu možno hovoriť o nedokončenom diele Alexandra Dubčeka. Vo veľkej časti sveta sa Dubčekovi dostalo za jeho úsilie uznania ako žiadnemu inému stredoeurópskemu politikovi tej doby. Dôkazom sú mnohé pamätníky, busty, po ňom pomenované ulice, čestné doktoráty renomovaných svetových univerzít. Mary Robinson, írska prezidentka, následne komisárka OSN pre ľudské práva, povedala, že v pohnutých časoch koncom 60. rokov minulého storočia predstavoval Alexander Dubček vďaka svojmu ľudskému prístupu k politike symbol nádeje pre vtedajšiu politickú generáciu v Európe. Napokon sa slovenskej diplomácii podarilo v predvečer 100. výročia narodenia Alexandra Dubčeka dohodnúť s potomkami tých, ktorí brutálnou vojenskou silou jeho nádejné dielo zmarili, umiestnenie pamätnej tabule a zasadenie dubu v ruskom meste Nižný Novgorod, kde mladý Alexander Dubček zmaturoval. Mal som česť na tomto akte sa osobne zúčastniť. Stalo sa tak až 28 rokov od podpisu slovensko-ruskej základnej zmluvy, ktorej sa konštatuje, že zmluvné strany odsudzujú antihumánnu podstatu totality a pošliapanie medzinárodného práva v roku 1968 a ďalšie neospravedlniteľné zotrvanie sovietských vojsk na československom území. Pripomínam, že zmluvu podpísali 26. augusta 1993 v Bratislave prezidenti Michal Kováč a Boris Jelcin. Generácia Alexandra Dubčeka pomaly už nie je medzi nami.
Výzvy, ktorým čelí dnešný svet, sú však dramatickejšie než kedykoľvek predtým. O to viac je najnástojčivejší odkaz slovenského politika, humanistu a advokáta politického dialogu ako kľúčové metódy riešenia globálnych i lokálnych problémov doby. Často dnes počúvame, že rozmanitosť sveta sa prejavuje aj v tom, že sú rôzne podoby demokracie, značné špecifika pri uplatňovaní ľudských práv, kultúrne a spoločenské odlišnosti, ktoré vraj treba rešpektovať a touto cestou prispievať k harmónii medzinárodných vzťahov. Pri všetkej úcte k špecifikám majú však demokracia a sloboda univerzálny charakter. Buď sú, alebo nie sú. Pamätajme preto na to, keď nás aj dnes mnohí presvedčajú, že právo Bielorusov na slobodu prejavuje iné, než právo Fínov, Estónov či Portugalcov. Keď nám tvrdia, že práva žien a dievčat v Afganistane sú iné, než práva žien a dievčat inde vo svete. Keď nám tvrdia, že ľudské práva a slobody majú také či onaké charakteristiky. Ľudské práva prináležia ľuďom, nie štátom či politickým stranám. No a napokon, peripetie života Alexandra Dubčeka tiež dokazujú túto očividnú pravdu. Na sklonku svojho života sa vo všeobecnej úcte dožil demokracie a plnohodnotnej slobody a spolu s ním celá generácia 68 bez prívlastkov a metafor. Trvalo to 20 rokov, ale dočkali sa. Ďakujem za pozornosť. Vážený pán minister, ďakujem vám za váš príhovor, za slova o Alexandrovi Dubčekovi, o človeku, ktorý nám ukázal cestu, ktorou máme ísť. Lebo sloboda a demokracia sú ako dva krehké kvietky, ktoré treba neustále zalievať, aby nezvedli. Za osobitne dôležitú a hodnú ocenenia treba považať skutočnosť, že sa pod vašim vedením podarilo umiestniť pamätník Alexandra Dubčeka a zasadiť pamätný dub v Nižnom Novgorode. V meste, kde navštevoval strednú školu, kde sa oboznámil s vykonštruovanými politickými procesmi v Sovietskom sveze 30. rokov, ktoré tiež významným spôsobom napomohli, aby sa neskôr vydal na cestu reformného komunistu. Milé dámy, vážení páni, a teraz dovolte, aby som na pódium pozval nášho mimoriadného a vzácneho hostia zo susedného Rakúska, je ním prezident Rakúskej republiky Heinz Fischer, ktorý 12 rokov zastával túto vysokú funkciu a osobne poznal Alexandra Dubčeka. Patril spolu s Brunom Krajským, Willym Brandtom, Borisom Zalom a inými politikmi k tým, ktorí Alexandra Dubčeka presviečali, aby dokončil svoj prerod na sociálneho demokrata. Historik Huber Maxa vo svojej knižke Alexander Dubček, človek v politice, vyzdvihol Dubčekov vzťah s Heinzom Fischerom, s ktorým sa často stretával a ktorý mal na jeho rozhodovanie veľký vplyv. Vážený pán prezident, nech sa páči. Sehr geehrter Herr Präsident des Verfassungsgerichtshofs, Herr Bundesminister, hochgeschätzte Damen und Herren, Exzellenzen. Ich denke, man darf Alexander Dubček, der vor 100 Jahren geboren wurde, als eine der ganz großen Persönlichkeiten in der Slowakei des 20. Jahrhunderts bezeichnen. Daher freue ich mich, dass zu seinem 100. Geburtstag diese würdige Feier veranstaltet wird. Gleichzeitig danke ich, dass Sie mich als Vertreter des Nachbarlandes Österreich eingeladen haben, teilzunehmen und das Wort zu ergreifen. Meine persönliche Bekanntschaft mit Alexander Dubček, die sich sehr bald zu einer echten Freundschaft entwickelte, währte ja leider viel zu kurz. Von seiner Wahl zum Parlamentspräsidenten der damaligen Tschechoslowakei im Dezember 1989 bis zu seinem Tod im November 1992 waren es nur 3 Jahre. Aber schon im Prager Frühling des Jahres 1968 und auch in den folgenden Jahren habe ich Alexander Dubček von Wien aus
bewundert und seiner Arbeit, seinen Ideen und seinem Mut große und von Sympathie getragene Aufmerksamkeit gewidmet. Ich habe niemals verheimlicht, dass ich mich von Jugend an den Werten und Idealen der Sozialdemokratie verbunden gefühlt habe und als Demokrat die Diktatur und die Brutalität des Kommunismus und erst recht die Entartung zum Stalinismus auf das Entschiedenste abgelehnt habe. Als 1956 die Ungarische Revolution stattfand, war ich als junger Student begeistert von Persönlichkeiten wie Imre Nagy oder Paul Maleta und anderen, die für die Unabhängigkeit Ungarns und für demokratischere Strukturen eintraten und die aus Moskau gelenkte Diktatur ablehnten. Sowjetische Panzer haben schon damals dem Bestreben vieler Ungarn nach Demokratie, Freiheit und Unabhängigkeit im Herbst 1956 ein blutiges, brutales Ende bereitet und damit einen großen Flüchtlingsstrom ausgelöst. 12 Jahre später, 1968, musste ich neuerlich das Aufeinanderprallen zweier Welten in unserer Nachbarschaft beobachten. Das Streben nach mehr Freiheit, nach Menschenwürde, nach mehr Demokratie, nach mehr Unabhängigkeit, dem sich Alexander Dubček verpflichtet fühlte auf der einen Seite und der Einsatz von Gewalt, von Militär, von Lügen, aller Machtmittel der Diktatur zur Unterdrückung der Freiheitsbestrebungen auf der anderen Seite. Nach allem, was der Stalinismus verschuldet und verbrochen hatte, waren die Ideen des Prager Frühlings, die Idee der Demokratisierung, die Idee eines Sozialismus mit menschlichem Antlitz, etwas Neues, etwas, was Hoffnungen weckte, was Sympathie erzeugte und was, wie schon gesagt wurde, die Aufmerksamkeit von Persönlichkeiten wie Willy Brandt und Olof Palme und Bruno Kreisky etc. gefunden hatte. Alexander Dubček erzielte zunächst erstaunliche Erfolge. Niemand hätte, so glaube ich, im Jahr 1966 oder 67 erwartet, dass er 1968 den autoritären und Moskau-treuen Generalsekretär Antonin Nowotny an der Spitze der KP in Prag ablösen würde. Und dennoch ist es geschehen. Aber damit waren gigantische und letztlich unlösbare Aufgaben verbunden. Das Eis, auf dem sich Dubček und seine Anhänger bewegten, wurde immer dünner. Und die Entschlossenheit seiner Gegner, die Sowjetunion zur militärischen Intervention zu überreden, ich denke zum Beispiel an Wasil Bilak, den ich öfters getroffen habe und mit dem ich oft gestritten habe, die Entschlossenheit seiner Gegner, die Sowjetunion zur militärischen Intervention zu überreden und Dubček zu stürzen, wurde immer größer. Aber es war nicht nur die Sowjetunion mit Brezhnev an der Spitze, die den Freiheitsdrang in der Tschechoslowakei bekämpften. Es waren auch andere kommunistisch regierten Staaten Osteuropas, die sich vor der Demokratie einfach gefürchtet haben und auf eine militärische Intervention gegen Dubček und seine Ideen drängten. Ich muss nicht im Einzelnen schildern, was in weiterer Folge geschah, denn der 21. August 1968 ist ein fixes Datum in der europäischen Geschichte. Ich werde nie vergessen, dass damals um 4 Uhr früh bei mir zu Hause das Telefon geläutet hat und der Justizminister hat mir mitgeteilt, dass der Bundeskanzler ihm mitgeteilt hat, was ich einfach nicht glauben wollte, nämlich dass es tatsächlich zu dieser Intervention gekommen ist. Nachher wurde die sogenannte Normalisierung unter Anführungszeichen mit aller Brutalität durchgesetzt und Alexander Dubček entmachtet und zur Persona non grata erklärt. Aber das war nicht das Ende der Bemühungen und des Kampfes um Demokratie und Menschenrechte im Osten Europas.
Wir kennen die Entwicklungen der Solidarność-Bewegung in Polen. Wir kennen die Ideen des sogenannten Eurokommunismus in Westeuropa und beobachteten aufmerksam die Entwicklung in Jugoslawien. Eine besondere Rolle spielten Schriftsteller, Künstler, Intellektuelle und Wissenschaftler und all jene, die sich in der Tschechoslowakei um die Charta 77 versammelt hatten. Es war im Grunde, intellektuell betrachtet, eine europaweite Bewegung, die den alten, nicht reformierbaren, verknöcherten Kommunismus immer mehr erschütterte und schließlich mit der Wahl von Gorbatschow zum Generalsekretär der KPdSU im Jahr 1985 sogar in Moskau manches in Bewegung setzte. Niemand konnte voraussehen, dass es die Berliner Mauer sein würde, in die im Herbst 1989 die entscheidende Bresche geschlagen werden wird. Aber dass die Systeme in Moskau, in Ostberlin, in Prag etc. nicht konkurrenzfähig waren, das war leicht erkennbar. Und die schon erwähnten Politiker wie Willy Brandt und Kreisky, aber auch Helmut Kohl, Mitterrand und andere haben dazu beigetragen, dass der Zusammenbruch der kommunistischen Systeme letztlich fast ohne Blutvergießen über die Bühne gehen konnte. In der CSSR wurde Václav Havel zum Staatspräsidenten und Alexander Dubček zum Parlamentspräsidenten gewählt. Beide habe ich sehr geschätzt. Mit beiden bin ich bei vielen Gelegenheiten zusammengetroffen. Aber die Beziehung zu Alexander Dubček war, obwohl er 17 Jahre älter war als ich, besonders freundschaftlich und herzlich. Bei internationalen Konferenzen von Parlamentspräsidenten meldete er sich nicht häufig zu Wort. Aber wenn er sprach, meist mit eher leiser Stimme, hörten ihm alle mit größter Aufmerksamkeit zu. Bei der Feier zum 700. Geburtstag der Schweizer Eidgenossenschaft in der Schweiz im Jahr 1991 nahmen fast 2 Dutzend Parlamentspräsidenten teil und Präsidentinnen, wenn ich an Rita Süssmuth aus Deutschland zum Beispiel denke, die alle einzeln begrüßt und vorgestellt wurden. Den größten und stärksten Applaus hat damals Alexander Dubček bekommen. Und es hat ihm große Freude gemacht. Seinen 70. Geburtstag, Ende November 1991, vor genau 30 Jahren, feierten wir noch in Bratislava fröhlich und mit vielen Freunden und Freundinnen. Auch Rita Süssmuth, die ich gerade erwähnt habe, Präsidentin des Deutschen Bundestages, war gekommen. Und ich durfte damals die Geburtstagsrede halten und Alexander Dubček den 2. höchsten österreichischen Orden verleihen. Aber von da an war es nur mehr weniger als ein Jahr bis zu seinem Tod am 7. November 1992 nach einem Autounfall. Meine hochgeschätzten Damen und Herren, seither sind fast 3 Jahrzehnte vergangen und in diesen 3 Jahrzehnten hat sich die Welt stark verändert, Europa hat sich stark verändert, auch die Slowakei hat sich stark verändert. Aber eines steht meines Erachtens fest: Menschenrechte, Demokratie, Freiheit und Verantwortungsbewusstsein werden auch in Zukunft notwendig, wertvoll und unverzichtbar sein. Alexander Dubček hat seinen Beitrag zu diesen Grundwerten geleistet. Und er hat es unter ganz besonders schwierigen Bedingungen, auch unter Einsatz seiner Freiheit und sogar mit Risiko für sein Leben getan. Es ist daher gut und gerecht, dass wir diesen 100. Geburtstag zum Anlass nehmen, um an Alexander Dubček wertschätzend und dankbar zu denken und zu würdigen, was er für sein Land und für die Demokratie und für ein demokratisches Europa geleistet hat. Ich danke für Ihre Aufmerksamkeit. Vážený pán prezident, ďakujem aj za váš príhovor, aj za váš blízky a priateľský vzťah k Alexandrovi Dubčekovi, ktorý mal na jeho ďalší
politický vývoj veľký vplyv. Vážení hostia, po mnohom, po osobnom príhovore nášho vzácneho hostia by som vám rád predstavil ďalší, tentokrát videopríhovor, ktorý nám zaslal sám Romano Prodi, bývalý predseda Európskej komisie a premiér Talianskej republiky. Aj on sa osobne stretol s Alexandrom Dubčekom, poprvýkrát ešte v čase legendárneho Dubčekovho pobytu v novembri 1988 v Boloni, kde si na Bolonskej univerzite prevzal čestný doktorát. Vtedy bol Romano Prodi profesorom Fakulty politických vied spomínanej Bolonskej univerzity. Nella nostra facoltà di scienze politiche di Bologna seguivamo con molto interesse gli avvenimenti di tutti i paesi europei e i fermenti che si svolgevano anche al di là della cortina di ferro. E per questo l'invito a Dubček fu spontaneo. E i colloqui con lui, quando venne a prendere la laurea d'onorem, guardavano proprio al futuro in un modo che non mi aspettavo. Non era solo un amore per il suo paese, ma un grande senso del futuro, della libertà, dell'evoluzione in corso. Ricordo che gli facemmo un'intervista e gli posi la domanda sul futuro dell'Europa, casualmente, tra le altre domande, e disegnò davvero un disegno molto chiaro, molto forte, tra l'altro con un atto di estrema fiducia nei confronti di quelle che sarebbero state le conseguenze dell'azione di Gorbaciov in Unione Sovietica. Cioè, non dico che prevedesse in modo imminente quello che poi era avvenuto, ma insistette che si stava profilando una prospettiva europea totalmente diversa da quella del passato. Ecco, tante sono le sfaccettature della personalità di Dubček, io mi limito a ricordare questa, perché poi casualmente, per i casi della vita, in seguito proprio mi toccò di seguire la professione di Dubček e quanto fatto per quello che è stato chiamato allargamento, cioè perché l'Europa avesse anche il polmone verso l'est, facendo questo proprio mi era venuto in mente quel colloquio che era venuto parecchi anni prima del momento in cui ho preso possesso della Commissione Europea, ma che mi è rimasto come ricordo, come ammonimento, come invito. Ďalším významným hostom, ktorý prijal naše pozvanie, je pán Pavel Rychetský, predseda Ústavného súdu Českej republiky. Predtým bol podpredsedom vlády vo vláde Miloša Zemana a predsedom Legislatívnej rady vlády Českej republiky. Pán Rychetský, prosím vás o váš príhovor. Vážený pane prezidente, vážený pane ministře, vážené dámy a pánové, je mi velikou ctí se zde s vámi setkat. Když jsem obdržel pozvání na tuto slavnostní vzpomínkovou akci, byl jsem opravdu poctěn. Alexandra Dubčeka jsem osobně znal. Byť to bylo jen na několik let, po roce 1989, a mám-li o něm dnes promluvit, neberte to, prosím, jako encyklopedický itinerář nebo vědecký průvodce jeho osudem, ale jako svědectví člověka,
jehož životní trajektorie se načas protla s životní trajektorií Alexandra Dubčeka. V roce 1968 mi bylo necelých 25 let. Byl jsem začínající odborný asistent na Pražské právnické fakultě. Tehdejší jaro nám vonělo příslibem svobody. Bouřlivě se debatovalo, psali jsme články, které 20 let předtím, ani 20 let potom, nebyly publikovatelné. Tím my, myslím mladé a lehce naivní intelektuály, jako jsem byl já, Ivan Klíma, Petr Pidhart nebo Dagmar Burešová. Všichni jsme věřili ve změnu, v lepší společnost, v obrodu a hlavně v Dubčeka a to, co on stělesňoval. Tehdy se ujal název socialismus s lidskou tváří. A tou lidskou tváří pro nás byla usmívavá tvář Alexandra Dubčeka. Pamatuji si, jak se na stránkách Mladého světa objevila Dubčekova fotografie, jak v plavkách skáče na koupališti do vody. Pro mne i mnoho mladších dalších to byl šok, protože jsme stranické funkcionáře do té doby vnímali jako zamračené dětky v nepadnoucích oblecích. V srpnu přišla ledová sprcha v podobě sovětských tanků. Všechno, čemu jsme věřili, se rozsypalo jako stavba ze sirek a ani Dubček, němuž jsme viseli na rtech a šli bychom za něj na barikády, nás nezachránil. To vědomí opuštěnosti, zrady a deziluze, to bylo ze všeho nejhorší. Krátce předtím, než jsem byl vyhozen z fakulty, jsem sám vystoupil ze strany, která potvrdila své vazalství k sovětskému vzoru a svou nereformovatelnost. A k vrácené legitimaci jsem připojil dopis, ve kterém jsem čerstvého prezidenta Husáka nazval zrádcem a kolaborantem. Ten dopis moje kolegyně z katedry Senta Radvanová bez mého vědomí, leč velmi obezřetně stopila, čímž mě pravděpodobně uchránila před trestním postihem. Alexandr Dubček nenapsal žádný takový dopis. Dobrovolně neodstoupil a snažil se s těmi stalinisty vyjednávat, což bylo stejně zbytečné jako marné a smutné. Dovolte mi odbočku. Málo kdo ví, že chybilo jen málo a Dubček se narodil v Chicagu a ne v Uhrovci jako Ludový Čtůr. Jeho otec Štefan byl totiž nadšeným komunistou a nějakou dobu žil i v Americe, kde byl počat Alexandr. Ve 30. letech se celá rodina přestěhovala do Sovětského svazu, odkud se vrátili až v roce 1939. Dubček mladší nebyl nikdy zbabělec. Prokázal svoji odvahu například v roce 1944, když se jako dobrovolník zúčastnil, ač nemusel, protože nebyl odveden do armády, slovenského národního povstání a byl raněn. Jeho bratr Julius dokonce při povstání padl. Patrně tyto zkušenosti, rodinné zázemí a výchova jej přivedly do komunistické strany. Strany, která však měla za sebou děsivou minulost, lemovanou tisíci lidských obětí a gulagy. Přesto v roce 1968 dokázal něco nevídaného. Obnovit vztah, důvěru a komunikaci mezi veřejností a komunistickou stranou. Dubček měl přímý kontakt s lidmi rád.
užíval si jej a utvrzovalo to v něm pocit odpovědnosti za stát i jeho vývoj. Svoji rozhodnost prokázal už v roce 1967, když ostře vystoupil proti Antonínu Novotnému. Zejména zde, na Slovensku, ostatně nebyl Novotný příliš populární, když v roce 1967 v Matici slovenské veřejně urazil Slováky. Dubčekův protiútok jej sesadil z místa generálního tajemníka, ale tu historii všichni dobře známe. Dodnes mne mrzí to, že v některých kruzích je módní dělat z Dubčeka zbabělce, který kapituloval, podepsal Penderkový zákon a nechal se potupně degradovat z prvního tajemníka přes předsedu federálního shromáždění, velvyslance v Turecku až po občana druhé kategorie, kterému vzali cestovní pas. Je potřeba si klást otázku, co vlastně mohl udělat. Jistě by nám imponovalo, kdyby jim též svou legitimaci vmetl do tváře, ale to by mu neodpovídalo. On totiž zřejmě stále věřil, že stalinský model řízení společnosti lze reformovat do humanistické podoby. Soudím, že Alexandr Dubček byl čestný člověk, kterého dějiny vynesly ve správný okamžik na správné místo. Jeho bezvýhradná podpora ze strany veřejnosti mu na jednu stranu dala křídla, ale také vyvolala nesprávný pocit, který jsem tehdy mimochodem sdílel, že naše země se může i v rámci tehdejšího sovětského bloku emancipovat a vydat se svojí autentickou cestou. 13. srpna 1968 při telefonátu s Brežněvem si Alexandr Dubček neuvědomil, že s ním Moskva nevyjednává, ale že mu vyhrožuje. O 10 dní později podepsal v Moskvě onen ostudný pakt, který byl výsledkem strašlivého 4denního tlaku. Dubček, jako slušný, čestný a poctivý člověk, věřil v dialog, ve vyjednávání. Ale sovětské politbyro postavilo československou legaci před inkviziční koncil, kde místo kardinálů seděli ortodoxní stalinisté a místo kacířů delegace v čele s Dubčekem. Tam se roztočila spirála, kterou Dubček padal stále do nižších a nižších pozic, až na 15 let skončil jako mechanizátor v západoslovenských státních lesích. Po revoluci jsem s ním velmi často mluvil. Snažil jsem se pochopit, proč se nestal součástí našeho disentu. On ale věřil, že obrodný proces konce 60. let měl koncepci, která je obecně přenositelná, že režim jednou pochopí správnost jeho myšlenek a že jej rehabilituje. Přitom všichni víme, že byl pod permanentním policejním dozorem. Jeho korespondence byla cenzurována, návštěvy lustrovány. A on sám říkal, že měl pocit, jako by jej chtěl Husák, kterého mimochodem opravdu a upřímně nesnášel, izolovat od lidí skleněnou zdí. Hvězdná hodina Dubčekova návratu v listopadu roku 1989 znamenala překročení stínu Husákova vězně. Jeho autorita a gloriola pomáhala rozpouštět ledy a legitimizovat nás, vlasaté disidenty bez kravat, jako partnery pro diskuzi o novém uspořádání moci. Jako právník musím zdůraznit, že Saša v roli předsedy federálního shromáždění, která nebyla nijak mediálně vděčná, systematicky pracoval na rekonstrukci právního i společenského systému a i díky němu byl přechod k demokracii a právnímu státu podložen skutečně kvalitní
legislativou. Vážené dámy a pánové, jako předseda Českého ústavního soudu jezdím několikrát týdně po dálnici mezi Prahou a Brnem. Na jejím 88. kilometru ze Smutním a vzpomenu si na mlhavé zářijové ráno roku 1992, které se mu tam stalo osudným. Nevím, jaké by byly jeho další osudy, kdyby tehdy nezahynul. Ale jsem přesvědčen, že by usiloval o zachování společného federativního státu Čechů a Slováků a nepřipustil by, aby se tento stát rozdělil bez vůle jeho občanů, projevené v referendu, aby se rozdělil pouze na základě dohody dvou politiků, Mečiara a Klause. Zcela jistě ale vím, že Alexandr Dubček by v dalších osudech obou našich národů sehrál nezanedbatelnou roli. Při této vzácné příležitosti proto chci říci něco, co jsem mu nestačil říci za života. Děkuji ti, Šaňo, za tvoji laskavost, za tvé rady a za naději, kterou si dal naší generaci. Dnešní setkání je důkazem, že na to nezapomněli ani generace další. Ďakujem panovi Pavlovi Rychetskému za krásný príhovor a aj za tú časť, kde spomínal, ako sme to my, vtedy mladí, ako sme sa vystavili tomu nádhernému prívalu tej slobody a demokracie, až francúzsky denník Le Figaro upozornil, že po dlhodobom hlade je veľmi nebezpečné značením popíjať tvrdú palenku slobody. A to sa aj stalo. Vážení priatelia, teraz poprosím o videozáznam Martina Schulza, predsedu Európskeho parlamentu v rokoch 2012 až 2017. Pán Martin Schulz na príhovoru veľvyslanca Stanislava Vala a europoslanca Borisa Zalu slávnostne odhalil sochu Alexandra Dubčeka priamo v primácej sále predsedu Európskeho parlamentu. Je to jediná socha nositeľa Sacharovovej ceny Európskeho parlamentu v tejto inštitúcii. Für alle Menschen meiner Generation steht der Name Alexander Dubček für Freiheit, für Mut und für den Kampf gegen die Diktatur. Ich erinnere mich sehr gut daran, dass ich als Jugendlicher diesen Namen zum ersten Mal hörte und der Prager Frühling in der gesamten Welt, in Europa insbesondere, aber natürlich in der damaligen Tschechoslowakei, eine Welle auslöste der Hoffnung auf eine bessere Zukunft, auf einen demokratischen Sozialismus, in dessen Rahmen die individuellen Freiheiten der Menschen, die Meinungsfreiheit, die Freiheit zur eigenen Position und vor allen Dingen die Freiheit, das zu sagen, was man denkt. Die Hoffnung darauf, dass das Realität würde und dass man eine Gesellschaft der sozialen Gerechtigkeit in Freiheit und Demokratie errichten könnte, auch in einem Staat, das dem einem Land, das dem damaligen Warschauer Pakt angehörte. Diese Hoffnung versetzte Europa im Jahr 1968, einem ohnehin bedeutenden Jahr, einem Jahr der Zäsur in der Entwicklung unseres Kontinents, das versetzte ganz Europa in eine Spannung, in eine Erwartung, die ich in vergleichbarer Form eigentlich nur noch beim Fall der Berliner Mauer erlebt habe. Und dann brutale Einmarsch der sowjetischen Truppen, die brutale Niederschlagung des Prager Frühlings und die Entmachtung der Regierung und der Führung der damaligen Kommunistischen Partei der Tschechoslowakei durch den Brezhnev-Apparat und die Wiedererrichtung einer Diktatur, die keinerlei gegen
Opposition duldete, das war der Schock, der dieser Hoffnung folgte. Alexander Dubček blieb und ist das bis heute zu geblieben, ein Symbol. Ein Symbol dafür, dass die Freiheit am Ende sich durchsetzen wird. Denn der Name Alexander Dubček leuchtet bis heute. Leonid Brežnev und die Sowjetunion sind Geschichte. Vážení priatelia, teraz mi dovolte, aby som prečítal jeden úryvok z listu prvého aj posledného sovietského prezidenta a posledného generálneho tajomníka komunistickej strany Sovietskeho svezu Michaila Sergejeviča Gorbačova. Gorbačov uvádza: mnohé sa nám dnes javí jasnejšie, než tomu bolo pred vyše 50 rokmi. Alexander Dubček a jeho spolupracovníci pristúpili k zmenám v Československu v zložitej medzinárodnej situácii. V podmienkach boja dvoch systémov, studenej vojny a rozdelenia Európy, nebolo jednoduché nájsť odvahu na zmeny a hlboké reformy. Reformy vždy prinášajú riziko. Chápali sme to aj my, sovietskí reformátori, keď sme začali prestavbu. Ale ako v Československu v roku 1968, tak aj v Sovietskom sveze v roku 1985 spoločnosť požadovala reformy. Ďalej sa takto žiť nedá, hovorili ľudia. Z krajín vtedajšieho socialistického spoločenstva ako prvé zareagovalo na tieto požiadavky práve československé vedenie. Ideovým základom reforiem sa stala zmena dogmatického pohľadu na socializmus, ktorý prežíval z čias stalinizmu. Dubček sa nebal kriticky zhodnotiť prax a výsledky výstavby socialistického systému, odklonu od pôvodných ideí socializmu až do ich úplnej deformácie. V chápaní československých reformátorov bol socializmus neoddeliteľný od politickej a ekonomickej slobody, konkurencie ideí, plurality názorom. V tomto zmysle sa ich ideí týkali nielen vlastnej krajiny, ale celého sveta. Toľko Michail Sergejevič Gorbačov. Boris Zala sa stal 1. apríla 1990 predsedom výkonného výboru sociálno-demokratickej strany Slovenska a v roku 1991, presne 23. júla 1991, zaslal Alexandrovi Dubčekovi list, v ktorom okrem iného hovorí: hlboko si všetci vážime, že ste srdcom sociálny demokrat. To povedal Alexandrovi Dubčekovi. Prosím pana Borisa Zalu, aby prišiel teraz k mikrofónu. Alexander Dubček je nepochybne kontroverznou osobnosťou. Presne tak, ako sú dejiny celého 20. storočia. Bol komunistom a svoju kariéru začínal v čase stalinizmu. Bol nekompromisným antifašistom. S celou rodinou, už tu bolo spomenuté, brat mu padol v povstaní a on bol zranený. Nie ľahko. Už v čase odmeku či predjaria, ako historici volajú obdobie po Stalinovej smrti, sa zapájal do nápravy krívd a zločinov 50. rokov. Bez jeho humanizmu a tvrdohlavosti si neviem predstaviť odstavenie starej stalinskej gardy v Československu. Zdôrazňujem práve ten humanizmus. Po viacerých rozhovoroch s ním som nadobudol jednoznačné presvedčenie, že práve o ten mu vždy v hĺbke išlo. Aj ideu komunizmu chápal práve ako iba dejinnú formu humanizmu. Ten bol v pozadí. Aj u Dubčekovej matky napríklad, sen o kresťanskom socializme. Práve cez túto človečenskosť ho vnímala v 68. roku celá krajina a aj mňa si ňou získal.
Nehovorí sa o tom, ale jeho prvým činom bol zápas za rehabilitáciu obetí stalinizmu, potom za slobodu slova, demokraciu a rovnosť Slovákov a Čechov. Ten slávny 68. Iste, Dubček nie je žiaden filozofický reformátor, ale svojim humanizmom otvára dvere veľkému reformnému procesu. Presne tak, ako Martin Luther King spustil mohutný proces boja za občianske práva Černochov v USA. Socializmus s ľudskou tvárou si získal sympatie celého sveta. Od ľavičiarov po pravičiarov, od humanistov po katolíkov, od Varšavy, Budapešti, cez Viedeň po Madrid, od Washingtonu po Chile. Luis Ayala, čilský socialista, mi rozprával, ako koncom 60. rokov naprieč Latinskou Amerikou viedli zápas za sociálne práva s transparentami Alexandra Dubčeka. A v roku Nežnej revolúcie zase na špici. Zápasu proti dogmatickým komunistom a za demokraciu. Slováci a Česi v ňom vidia nového prezidenta a nádej na spravodlivý život. Tak ako v tom istom roku videli utláčaní Juhoafričania nádej Nelsonovi Mandelovi. Ich nádej sa naplnila, náš politický vývoj išiel trochu inou cestou. Dubčekov sen o spravodlivej spoločnosti sa nenaplnil a napokon tragický osud mu nedovolil za takýto svet ani zápasiť. Aj preto som spomenul Mandelu, že spolu s Dubčekom boli prvými nositeľmi prestížnej Sacharovovej ceny Európskeho parlamentu za slobodu myslenia. Dubček bol inak dynamický muž a moderný politik v každom zmysle. Jemne to tu už zaznelo. Všimnime si takú maličkosť. Do polovice 60. rokov boli politici mužmi v oblekoch, uzavretí v kabinetoch, prísnej tváre, ukrývajúci osobný život. Kennedy prelamuje túto tradíciu. A Dubček má akosi prirodzene v sebe gestá otvorenosti, priateľskosti a žoviálnosti. Je politikom s ľudskou tvárou. Úsmevy, kúpaliska, tanečné sály na miesto kabinetov. Pamätáte si na to gesto, keď na tribúne Letnej v 89. objíma všetkých demonstrantov? Alebo na hokej robí mexické vlny? Ten Kennedyovský štýl mal v sebe a toho veru nenavádzal a netrénoval žiaden agentúrny image maker. Ale Dubček bol moderný, aj pokiaľ ide o témy. Od počiatku nepodláhol lákadlám novej ideológie, trh vyrieši všetko. Ani klausovským ilúziám o privatizačnom všelieku. No a napokon Európa. Dubček ani na sekundu nezapochyboval o európskej budúcnosti Slovenska. To bol aj motív, ktorý Pródy spomínal vo svojom vystúpení, keď Dubček hovoril optimisticky o Európe, myslel na Slovensko a Československo, že v nej budeme v tom najpozitívnejšom zmysle. Štyri veľké témy. Sociálny štát, životné prostredie, národná vzdelanosť a zjednotená Európa zamestnávali Dubčekovú myseľ v čase vytvárania demokratického Slovenska. Tieto témy ostali výzvou pre nás všetkých podnes. Povahou bol inak Dubček veselý chlapík. Spomente si na jeho storaké úsmevy. Srdečný, potmehúcky, rozjarený, uštipačný. Jemu nesedel žiaden štýl aparátnika, byrokrata, politického úradníka. Už toho odlišovalo od komunistov 50. rokov. Ako šéf slovenských sociálnych demokratov som si dal vtedy predsavzatie po 89. roku, že Dubčeka získam. Jeho skromnosť, etika, humanizmus mi hovorili, že patrí medzi sociálnych demokratov. Iba taká jedna spomienka. Raz som ho už ako predsedu federálneho zhromaždenia navštívil v Prahe. Bolo to cez obed. Nie ste hladný, doktore? Spýtal sa ma. Už veru som, mysliaci, že ma vezme na obed do parlamentky. Nie. Otvoril ladničku, vybral rybie filé, majonezový šalát v alobale, rozbalil, rozdelil na polovicu a ponúkol ma. Som si pomyslel, luteránska skromnosť a jednoduchosť života. Viete si predstaviť, že tento človek privatizuje, kšeftuje, obohacuje sa? Ja nie. Po novembri 89 som neviedol nezáväzné debaty,
ale chcel som meniť režim v parlamente. Ako spomenul pán predseda Ústavného súdu Rychetský, tam sa diala legislatívna zmena, tam sa diala zmena, ktorá mala právny základ. Oslovil ma vtedajší nový predseda Národnej rady Rudo Šuster, aby som mu robil poradcu. Zobral som to a myslel som hlavne na Dubčeka. Zariadili sme mu v Národnej rade pracovňu a keď prišiel, často sme debatovali aj o sociálnej demokracii. Páčila sa mu politika Willyho Brandta, ale aj Olafa Palmeho či Bruna Krajského. Spriatelil sa s predsedom rakúskeho parlamentu, sociálnym demokratom Heinzom Fischerom, ktorého máme čest tu dnes mať. Napísal som Dubčekovi aj niekoľko listov s ponukou na vstup do sociálnej demokracie, ktorú som vtedy viedol. Ku normalizačným komunistom mali jednoznačný odstup. Od Mečiarovcov ho odrádzal hlavne rodiaci sa nacionalizmus. Veril, že VPN by sa mohla držať v strede. Vždy mi vravel, ak sa VPN pohne doprava, idem k vám, do sociálnej demokracie. A keď sa tak napokon stalo, privítal som ho 15 rúžami. Zdal som sa predsedníckej stoličky, ponúkol som ju Dubčekovi. A poďakoval mi nečakanie filozoficko-dejinnou vetou. Áno, veď tí sociálni demokrati mali napokon pravdu. Tak som aj ďaká vám, doktore, sa vrátil tam, odkiaľ môj otec pôvodne vyšiel. Ešte jednej témy na záver by som sa rád dotkol. Zápasu za ľudské práva v čase normalizácie. Dubček nesedel v kúte, ako sa to často mnohí mu snažia vnútiť. Kde mohol, protestoval proti porušovaniu ľudských práv v čase normalizácie. A iba drobné pripomenutie. Dubček jediný z disidentov bol práve 17. novembra na študentskej manifestácii v Prahe, ktorá napokon viedla k pádu režimu. Mimochodom aj ho zatkli. Práve za túto kontinuitu zápasu za demokratizáciu v 68., za ľudské práva v normalizácii a demokraciu po 89. som navrhol zákon o zásluhách Alexandra Dubčeka. Národná rada ho veľkou väčšinou prijala. A tak sa Dubček zaradil medzi 4 najvýznamnejšie postavy slovenských dejín. Právom. Ďakujem pekne. Ďakujem pánovi Borisovi Zalovi. Ak len tak stručne by sme porovnali toho Antonína Novotného s Alexandrom Dubčekom, tak Antonín Novotný je korifej byrokratického stranického aparatníctva, ako ho nazval Zdeněk Mynář, byrokratický čachrár s krvavými rukami. A Alexander Dubček skáče v santovke v kúpeloch z trojmetrovej dosky nádhernú lastovičku so svojím vyšportovaným štíhlým telom. A obidvaja boli prví tajomníci UVK ešte. Vážení priatelia, teraz nasleduje video prihovor Kvída Gambetu, v súčasnosti emeritného profesora Univerzity v Bologni, ktorý ale v čase, keď sa zoznámil s Alexandrom Dubčekom, bol dekanom Fakulty politických vied Bolonskej univerzity. Je to práve on, ktorý aj spolu so svojím kolegiom prišiel na myšlienku, že je treba udeliť čestný doktorát Bolonskej univerzity práve takým dvom ľuďom, ktorí bojujú za slobodu a demokraciu, ale sú v vlastnej krajine, sú prenasledovaní. On viedol vyčerpávajúce rokovania s československými orgánmi o tom, aby prišiel Alexander Dubček do Bolone. Nakoniec ho po dobrodružnej ceste dopravil do Bolone vlastným autom. Kvido Gambeta, veľký priateľ Alexandra Dubčeka. Ricordo ancora oggi, dopo tanti anni, con grande emozione, la lettera che ricevetti da Dubček nel maggio 1988, in cui mi comunicava di essere felice di accettare la laurea honoris causa proposta dalla Facoltà di Scienze Politiche, di cui allora ero preside. Iniziarono a quel punto i contatti per ottenere la presenza di Dubček a Bologna.
era il ventennale della primavera di Praga e la notizia che Dubček sarebbe potuto venire in Italia si diffuse rapidamente. Le trattative con il governo cecoslovacco furono lunghe e difficili. Alla fine ci accordammo. Dubček non sarebbe venuto in Italia in settembre per le celebrazioni del nono centenario dell'università, tra l'altro troppo vicino all'anniversario dell'invasione del 21 agosto, ma più tardi. A quel punto, con il rettore Roversi Monaco, scegliemmo una data di novembre da far coincidere con l'inaugurazione dell'anno accademico 1988-89. L'11 novembre partì per portare Dubček a Bologna con un'auto della società Cose Puri, l'autista Ivan Zannoni e Luciano Antonetti, amico personale di Dubček. Mi avete tratto dalla spazzatura della storia, mi disse appena arrivato a Bologna. Per uscirne, per ripresentarsi al mondo, aveva scelto una università. Certamente non a caso, come lui stesso mi disse all'inizio di quella splendida avventura che fu il suo viaggio in Italia nel novembre 1988. Durante tutti gli incontri di quel viaggio, da quelli con la gente comune a quelli con i gruppi parlamentari a Montecitorio, con i frati di Assisi e con il pontefice Giovanni Paolo II, è stato possibile acquisire gradualmente la consapevolezza di quale straordinario ruolo può avere una istituzione come l'università e quale importanza Dubček dava a questo ruolo. L'incontro con Dubček e quei giorni passati insieme mi hanno cambiato profondamente. Ho assorbito da lui la fiducia nell'uomo e nelle sue capacità. Perché dietro alle istituzioni ci sono gli uomini che con il loro comportamento le fanno grandi o le distruggono. Ci rivedemmo poi l'anno dopo a Bratislava per festeggiare la caduta del muro di Berlino, giunta inaspettata così presto. E fu ancora una volta con emozione che sentimmo di aver contribuito in piccola parte a eventi così straordinari. Na záver dnešného spomienkového podujatia vám ponúkame posledný videopríhovor jedného z najvýznamnejších súčasných osobností európskeho politického života, podpredsedu Európskej komisie a vysokého predstaviteľa pre spoločnú zahraničnú a bezpečnostnú politiku, pána Josepa Borrella. Dear Ivan, dear colleagues and friends, I am so pleased to be part of this tribute to Alexander Dubček, who was an important and inspiring figure in European politics and history. When I hear the name Alexander Dubček, I see a courageous man who stood up for his people and against dictatorship, a man who was ahead of his time. He made his mark in history by trying to reform a cruel political system and to put a human face on it. He became a symbol of a struggle for democracy, freedom and human rights. This was recognized by the European Parliament when awarding him with the Sakharov Prize in 1989. What is so striking about Alexander Dubček is his approach to politics. With his smile and honest action, he became a people's politician, not a populist, but someone who believed and worked for his people, to make democracy work for them, to introduce economic reforms to make life better and to ensure social justice. This is an approach to politics that we still need very much today in too many countries. What he was fighting against during his lifetime, totalitarian tendencies, political persecution, the denial of human rights and fundamental freedoms, it still needs to be fought for today. The life and work of Alexander Dubček is a reminder that we should never give up. We should never give up for a struggle for a better political system, for a better life of our citizens. The Slovak nation has every right to be proud of Alexander Dubček. And if he would be with us today, he would be proud to see his Slovakia as a vibrant democracy and a reliable member state of a European Union that stands for the values and principles as he did.
Milé dámy, milí páni, vážení priatelia, naše podujatie sa pomaly chýli ku koncu a mne pripadla milá pozornosť, aby som vám všetkým poďakoval za účasť. A zároveň hádam jednou vetou by som zhodnotil, prečo ten Alexander Dubček je aj pre našu dobu takou dôležitou osobnosťou a nielen našich národných dejín. Nie je dôležité, na akom spoločenskom systéme žijete, či je to totalitný alebo demokratický. Dôležité je, že zdvihnete tú zástavu boja a bojujete za tú demokraciu a za tú slobodu. Pričom robiť takéto niečo na pôde totalitného spoločenského systému, myslím si, že je ešte ďaleko ťažšie. Ale Alexander Dubček sa na to podujal.